Všetkých vás srdečne vítam v Národnom dome Štefánikovom na prednáške o šperkoch na kopaničiarskom odeve. Som veľmi rád, že ste prišli a dúfam, že vám dáme nejaké zaujímavé informácie, aj keď nebolo to celkom ľahké, ako zostaviť túto prednášku. Môžete nám pofúkať, lebo sme si hovorili, no, toto bude dobre. Toto bude dobrá téma. Pretože existuje v Hornonitrianskom múzeu krásna zbierka striebra. No, existuje akurát, čo mali k tomu múdre rozprávanie, takže ich tam vytopilo a oni asi nevedeli to, čo vieme my, že existujú také piecky, kde sa to dá vysušiť, tak oni tie papiere vyhodili a my sme ostali nahraní. Tak čo sme vedeli, čo vieme z hlavy, to vám povieme a čo sme pozisťovali niekde. Miško ten potom pátral po internete. Takže pofúkajte nám, čo sme sa natrápili. Áno. A tam ide o to, že to, aby Andrejovi do kamery dobre išlo, lebo my vrieskáme dobre. Tak šperk ako taký už vyslovene, že šperk, dá sa povedať, že začal až keď ľudia začali spracovávať kovy. Najprv to boli gombiky alebo spony, ktoré mali byť praktické, čiže ten odev zapínali, ale samozrejme, že už tedy sa rozčleňovali ľudia podľa ich nejakého spoločenského postavenia a tí bohatší alebo vyššie postavení chceli byť odlišní a tak vlastne sa viac a viac dobili. Týmito starými dobami sa ale nebudeme zaoberať, iba sa zastavíme na chvíľku na Veľkej Morave. Máme krásne vykopávky, ako teda Česko a Slovensko, čo sa týka šperkov. Naozaj krásna, precízna práca, zlaté a strieborné náušnice teraz vidíme. Že veľmi krásna a precízna práca už z čias Veľkej Moravy. Ide o zlaté a strieborné náušnice. Keď sa pozrete, tak naozaj je to krútený drôtik, ktorý je pospájaný k sebe vlastne už ako taký počiatok filigránu, lebo filigrán je skrútené drôtiky, ktoré sú k sebe pospájané. No a nie bežný človek takéto niečo nemôže vidieť, ale pani Jurčková mala tú možnosť ich vidieť a povie nám o tom, kde ich videla. V Nitre na hrade existuje slovenská klenotnica. A tam sú tieto veci, vykopávky z Veľkej Moravy, tieto šperky umiestnené v miestnostiach, ktoré sú vyriešené ako trezory. Každá miestnosť je jeden trezor. To bola taká akcia, že sa nám tam podarilo dostať a nás upozornili. Musíte stáť v určitej vzdialenosti od tých vitrín, pretože ináč nám spustíte alarm. Tak to bolo dokonale zabezpečené. A okrem iného rozprávali nám všeličo teda a rozprávali aj to, že prišli tam s nápadom, že nejakej prezidentovej žene, čo už neviem presne ktorej, ale to je jedno, to nie je dôležité. Dôležité je, že chceli urobiť repliku týchto vecí veľkomoravských a nedokázali to súčasní zlatníci. To hovorím historku spred 30 rokov. Vždy im to spadlo. Nevedeli to. No a keď pôjdete na Moravu, tam uvidíte zase také ubytovanie veľkomoravské a je tam zlatnícká dielňa. No predstavte si, ako kuli sedliaci kosy. Na jednej penke sedel, na druhej mal nejaké železo a tlkol kladivom a oni to vedeli. Hen to urobiť. A naši zlatníci týmto popadalo. Čo sa týka toho šperku na Slovensku, tak dôležitá bola nemecká kolonizácia. Prichádzala v 3 vlnách a najdôležitejšia bola prvá. Dá sa povedať, že u nás už šperkárstvo bolo, ale práve Nemci prišli a omnoho zdokonalili proces ťažby nerastných surovín, spracovanie kovov a takisto aj to zlatníctvo ešte viac povýšili. Potom boli ďalšie ešte kolonizácie, príchod Habánov, alebo v 18. storočí ešte jedna menšia, ale teda už v tom 12. až 15. storočí prišlo aj to zlatníctvo práve s Nemcami. Čo sa týka ľudového šperku, tak na ľudovom odeve by sme našli 4 typy šperkov. Zlatnícka práca, takže to naozaj tí majstri.
Potom výrobky miestnych remeselníkov. To boli takí tí, buď mešťania, nejakí zruční klampiari, zámočníci alebo kováči, ktorí popri tom vlastnom remesle ešte vyrábali aj šperky pre odev danej lokality, oblasti. Potom to boli nejakí ľudoví výrobcovia, samoukovia. A nakoniec to boli priemyselné vyrábané šperky. No a je veľmi pekné, že práve v našej oblasti, dá sa povedať, že z každej tejto skupiny my sme našli na našom odeve šperk. Začneme tým najstarším, čo sa nám podarilo vypatrať, a to sú renesančné gombiky z katastra obce Brezova pod Bradlom. On naozaj pôsobí veľmi staro, zrejme nejaké odlievané. No a takisto aj dvojdielne spony, ktoré sa našli na hrade Branč. Je pekné vidieť, že je tam háčik a očko vlastne, do ktorého sa to dalo zapasovať, aj keď tieto dve zrejme k sebe nepatria. Tiež aj na našom odeve bol gombík praktický, ako má pani, len obyčajné gombíky. Určite neskôr prichádzal aj ten estetická funkcia. Tiež boli rôzne zákazy, čo sa týka odievania, že obyčajné obyvateľstvo nesmelo nosiť nejaké strieborné šperky alebo vyslovene, že šperky, ale skôr obyčajné gombiky. Samozrejme, že neskôr sa tieto zákazy povolovali a už ten šperk preniká z toho mešťanského odevu aj do ľudového. Takže najprv to boli nejaké drobné gombiky a už potom neskôr aj niečo honosnejšie. Tuto máme zo začiatku 20. storočia ešte nejaké gombiky alebo starú pani v kroji. Čo sa týka toho zapínania prúclov, nie je tam žiadne pravidlo. Teraz sa často nosí, že sú zapaté dva spodné alebo jeden spodný, jeden vrchný, ale na fotografiách je to rôzne. Mohli mať zapaté všetky alebo ozaj zapaté len na spodu a hore rozopaté. Ženy vedia prečo. Ako sa im to ľúbilo. No a takisto aj z akej doby? Toto je tak okolo 1890. To viem, lebo to sú naša prababka, teda to sa dalo vypočítať. No a to máte, stará žena má gombíky a céry, to sú céry, tie už majú plechy. Bola to remeselnícká rodina, tak už tí rodičia mohli aj tým deťom dopriať tým dievčencom také honosnejšie. Toto je tiež také dievčatko, to je už ateliérový snímok. Toto je taký obrázok, čo sa dával za to. Niekedy sa to aj na stodolu zavesilo, niekedy je vidno aj ešte niečo slamu z toho. A z ten stolík to bývalo, to je z Brezovej, to mal jeden fotograf taký stolík a s tým sa fotografovalo. No a keď sme pri tých plechoch, tak áno, tuto okolo Brezovej, priepasné, boli viac obľúbené práve dvojdielne spony, tu nazývané plechy. Tieto vidíme odlievané, boli rôznych tvarov, veľkostí, niektoré krajšie, niektoré mohutnejšie, niektoré už aj poškodené, z tohto sa zachovala iba jedna časť. Tiež celkom ma zaujal jeden prúcel, na ktorom boli dva druhy, 4 s týmito vtáčikmi, neviem, či je tam vidno ten vtáčik a spodný bol takýto kvetový. A zaujímavé je to, že tieto dvojdielne spony, ako boli odlievané, tak po tom odlievaní je dôležité ešte opracovať. A ten, ktorý ich opracoval, tak ich trošku inak uhladil, vyzdobil. Áno, tieto sú hladké a tento jeden je taký bodkovaný, také vrúbky do nich urobil. Vlastne aj takto je možno znak toho ľudového remesla, že vlastne nejaký človek, nie zlatník, keď to robil, tak si každý spravil sám rôzny, aby to vlastne bolo odlišené od ostatných. Na Mijave múzeu majú takéto dvojdielne spony a dopatral som sa, že sú priemyselne vyrábané, že sa nosili aj na strednom Slovensku. Mosadzne odlievané spony, ktoré boli doplňané
farbou mala vlastne pripomínať nejaké kamienok. Sú to červené a tieto sú zelené, ale je to veľmi zle vidieť. A malo by to byť nejaká polovica 19. storočia, tieto priemyselne vyrábané spony. No a tiež veľmi obľúbené napríklad v krajnom, alebo už aj tej strane k váhu na prúcoch nachádzame takéto dvojdelené spony s očkom, ale tie sú tiež priemyselne vyrábané. Tu je ešte bližšie detail. Tiež som uvažoval, že či je to ručne alebo priemyselne, ale teda potom som sa dopatral, že to bolo priemyselne vyrábané a zrejme na nejakých jarmokoch, trhoch kúpené. Ďalším typom šperku sú takéto pologule. Boli odlievané? Nie, toto je skôr buď cizelované, alebo... Tak, vyklepávané, a ja si myslím. A potom vlastne tam takže vyklepávané a doplnené potom očkom. Ale keby sme zobrali dve pologule, tak máme takúto makovičku. Táto je veľmi pekne vidieť, že je to ako makovička. Potom ich je viacero takto, že točených. A tuto je pekne vidieť, že sú to dve polovice, ktoré sú k sebe spojené. A na tom jednom spoje sú toto dva otvory. A teda Nina, ktorá bude mať prednášku, potom mi prezradila, že je to preto, že keď sa spájajú tieto dve časti, tak tam vzniká nejaký podklad a podtlak a mohlo by to roztrhnúť. Čiže treba tam dať vlastne tie otvory, aby ten tlak unikal. Znova boli rôznych tvarov, veľkostí, rôzne zdobené. Tuto je vlastne ešte doplnaný pekný drôtik. A tiež sa ten majster s tým vyhral, vlastne vyrýval tam rôzne... Prosím, hlasnejšie. Není počuť. Tuto je tento typ gombíkov na časti z mentíku. Túto časť môžete vidieť potom aj na zadnom stole. Chcete niečo povedať o tom obraze? Nie, to je prosím. A vlastne teda áno, brezovský kožuch, pekne sa vyhrnala tá kožušina, bol to veľmi drahý kus oblečenia, či už tá kožušina, alebo aj tie gombiky, šujtáše. No a poďme na ten filigrán, to je to asi to najkrajšie, čo na našom odeve môžeme vidieť. To je práca zlatníka, je to vidno, že každý drotík je ručne stáčaný, všetko je to vlastne k sebe spolu spájané. Nina nám povie ten proces. No a bolo viacero tých dielní. Každá tá dielňa mala nejaké, povedzme, že svoje typy, ktoré vyrábala a teda aj toto je filigrán, aj keď sa to nezdá, je to znova stáčaný drátik alebo aj reťazka, rôzne malé časti, ktoré sa potom k sebe pripojili. Čo sa týka tých zlatníkov, tak podarilo sa nám dopatrať viac informácií ohľadom Banskobystrického zlatníckeho cechu. Ako fungoval cech? Kto chcel byť zlatníkom, tak musel prejsť 4-stupňovým učením. Učeň tovaríš majstera, najvyššia pozícia bola cechmajster, ale tu nemusel každý získať. Zaujímavé je to, že učeň mal najmenej ako keby mal najviac podradných prác a najmenej tých zlatníckých, ale vlastne už behal po tej dielni a už niečo sa na neho nalepilo. To učenie chodili chlapci 10 až 14 roční do učenia a trvalo 5 až 8 rokov. Kto bol šikovnejší, tak z toho učenia vyšiel skôr. Stal sa tovarišom, tí už pracovali v dielni, mohli dostávať mzdu, ale mali vlastne taký ťažší život, 16-hodinový pracovný čas a vlastne pracovali každý deň okrem sviatkov. A potom skladali skúšky, museli vlastne vyhotoviť majsterštyk, 3 predmety, tepanú striebornú nádobu, zlatý prsten a pečatidlo. Ak niekomu vlastne sa nedarilo nejaký predmet, mohol sa vykúpiť, alebo mohol odprisáhať, že ten predmet nebude vyrábať a tým vlastne mohol robiť skúšku iba z 2 predmetov a stal sa potom majster. Boli majstri mladí a starí. Mladý majster nemohol mať tovarišov, pracoval iba sám pre seba, ale časom vlastne, ako nazbieral zručnosti, mohol prijať 1-2 tovarišov, takisto mohol zaskakovať v dielni staršieho majstra.
No a ak bol niekto v tom cechu, tak mohol si dávať punc a značku, čiže to bol znak tej kvality, že naozaj použili kvalitné materiály a naozaj ten šperk vyhotovil vyučený človek. Majstri, ktorí boli v cechu, nemali radi tých, ktorí robili filigránov alebo celkovo šperky mimo cechu, čiže ich snažili vyštvať, by som povedal. Ale bol písané teda, že aj majstri robili z lacnejších materiálov pre bežných ľudí, aby si mohli dovoliť tie šperky nejaké mosatné alebo medené, že vlastne, aby nemusel ten ľud kupovať drahé striebro. Toto je značka Františka Francisciho, ktorý bol z Mošoviec, ale patril do banskobiskupského cechu. On sa orientoval veľmi na šperky pre ľudový odev. Ja mám tiež tento gombík v zbierke, takisto sa našli aj v múzeu na Miave a som presvedčený, že aj vy doma, keby ste hľadali značky, tak by sa tam našlo FF František Francisci. Na Miave múzeu bolo viacero značiek, bolo by to asi dlhá práca ich všetky vlastne dostupovať po tých zlatníkoch, ale jedna značka bola JV. V literatúre sa uvádza, že aj na Miave už na začiatku 20. storočia bol zlatník Jozef Bahálík a je teda možné, že aj on si dával značku JV. Je možné, že robil bez značky, môžeme sa len domnievať. Keď sme už na Miave, tak taká zaujímavosť, že čo sa týka mijavských gombíkov filigránových, tak je uvádzané, že sa doplňali aj skleneným očkom a teda tiež sa nám podarilo po také dostať. Neviem, či je to vidno, je taký červený kamienok, ale určite tam ho uvidíte, tam sú aj 3 také. No a tí domáci majstri sa snažili vyrábať gombíky, ktoré by sa podobali tým filigránovým. Nemali síce striebro, mali nejaký iný materiál. Nie je to taká precízna, krásna práca ako práca zlatníkov, ale teda pomáhali si ako mohli, čo im bolo dostupné a aj toto patrí na náš ľudový odev. Tieto pochádzajú z poriadia. Čo sa týka prichtávania tých gombíkov, tak častokrát mala tá žena, alebo v tej rodine bolo iba pár sátých gombíkov, mali aj viacero dievčeniec, viacero prúcov, ktoré používali na rôzne príležitosti. Prišívať gombík každý po jednom mohlo byť nepraktické. Prestrkali gombíky cez dierku a potom previazali takouto šnúrkou a vlastne potom celú tú sadu vedeli prenášať na iný prúcel. Tiež čo patrí ku gombíku, sú šlúbky na to uchytenie a vlastne takáto kvetinka, ktorá bývala hačkovaná. Tu je jeden typ, tu je druhý, taký ten najbežnejší typ ešte s nejakou kovovovnicou, alebo zaujímavý typ z krajného, alebo to mohli byť rôzne šujtáše, tiež tu nájdete na výstave prúcel, kde sú nie takéto kvetinky, ale šujtáš. No a potom veľmi bohaté ženy a dievčatá si mohli dovoliť aj filigránový gombík, aj filigránové spony, či už aj s týmito reťazkami. Toto je žena z Mijavy, toto je žena z Turej Lúky, alebo dievča. Alebo aj Nabukovci mali takto bez tých reťazok. Je to iba prišité a zapínanie na babku detka, čiže vôbec gombíky sú iba na ozdobu. No, prejdeme pomaly k takým zaujímavostiam. Zaujímavá je aj kacabaja, taký vrchný kabátik. Napredu sú pekné gombíky, tiež šujtáše a šlúbky na prichytenie, ale vzadu sú zrkadielka alebo ružičky, tuto sú gombíky. Toto sú odlievané z polovice 19. storočia odlievané ružičky z kacabaje z Mijavy. Toto sú už také filigránové a teda tieto názadu slúžia iba na ozdobu. Čiže tiež tu vidíme tú kacabaju, veľké gombíky napredu a názadu ozdobné zrkadielka. Potom ešte vyšperkovanejšie. No a počas výskumu som sa stretol, že miesto týchto gombíkov mohli byť nazadu aj takéto 2 plechy, 2 spony. Vlastne nemajú ani háčik, ani očko, iba očko na prišitie.
No a tiež priemyselne vyrábané, nejaké vytlačané takéto zrkadielka. Nemohli si dovoliť tak, že si niekde na trhu kúpili aj také. A zaujímavosť je z krajného, kde mali na tej kacabaje 3 gombíky nazadu. A keď sme v tom krajnom, tuto je vidno pekne aj tá šútáž. Filigranové gombíky doplňali buď takýmito farebnými, červenými, modrými gombičkami, alebo takýmito kamienkovými gombičkami. Oba tieto prúcle sú z múzea z Mijavy. Zastavíme sa aj pri pánskom odeve. Na mužských vestičkách boli tiež filigranové gombiky. Tieto sú presne také isté, ako také menšie, povedzme, aké mávali aj ženy na prúcloch. Potom už na novošitých sa dávali takéto továrenské, kúpenské. Tie kúpenské, hovoril som, že aj priemyselne vyrábané z polovice 19. storočia, že otázne, že kde boli tie fabriky, ktoré to vyrábali, bolo tam písané ako maďarská časť Uhorska, alebo v Čechách obec Petrovice, mesto gombíkov. Už 1770 sa tam odlievali prvé gombíky a neskôr tam vznikalo množstvo fabrík. Niektoré fabriky robili iba pre vojakov vojenské, niektoré robili pre takých mešťanov, by som povedal, nejako, že na bežné používanie. No a keď zistili, že by bol odbyt aj v takomto ľudovom prostredí, tak robili aj gombíky prispôsobené bežným akože ľuďom. Chceme povedať o Sasku? Trošku z tej histórie. Tí výrobcovia, čo spracovávali striebro, prišli na Slovensko s baníkmi, ktorí ťažili striebro. A to boli z Nemecka a boli to Sasy. A Sasko je oblasť z druhej strany Krušných hôr a tie Petrovice to je dedina pod Krušnými horami z českej strany. Takže to tam bola priama väzba. Tamto oni vedeli robiť, tí Sasy. Takže tak sa tam aj tie fabriky uchytili. Preto to tam bolo. No a sme teraz pri takých zaujímavostiach, ku ktorým sme sa dostali počas výskumu. Toto je taká zvláštnosť, že to je tiež priemyselne vyrábané sú tie spony, tie plechy a sú ako myško, vytláčané, odlievané. Takže to sa tu už potom dalo zohnať, pretože to sa prostredníctvom priekupníkov rozličných samozrejme dávalo, kde bol záujem, kde boli ľudia, ktorí by to kúpili. A toto sa našlo u nás. Nedalo sa zistiť, kto to kde kúpil, ale evidentne to nejaká žena, ktorá to bola priekupníčka, tak to predávala ďalej. Takže takýchto vecí sa dá nájsť viac. Takáto odlievaná vec je aj toto, o tom budem hovoriť neskôr, ale to sú takéto zvláštne tenké. Tak môžeš to dať tam. Takže takýmto spôsobom to sa dá tak všelijako vystopovať. História s nejakým krížom, krážom, keď sa skombinuje, tak... Ešte máme obraz, ale... No a teraz tu máme ďalšiu vec. Tu je obraz, kde to, čo sme videli, ten prúcel je namalovaný akademickým maliarom Karlom Novákom, ktorý maloval brezovský kroj a urobil značné množstvo obrazov rozličných. A to teda poznáme už podľa tohoto, že to je taký kosoštvorcový tvar, taký v celku ako netradičný. Nebolo to kvôli tomu, že je netradičný, ale že teda... Ja som do toho vliezla, no. To bolo celkom praktické. A takýchto obrazov je niekoľko. Takže aj takýmto spôsobom sa to dá uchovávať, tieto veci, že to skončí ako nejako výtvarne spracované. Hovorili sme o zlatníkoch, o priemyselne vyrábaných šperkoch a teraz povieme niečo o pánovi, ktorý bol vlastne z toho ľudového prostredia,
nebol ani školený ako šperkár, ale nejakým počinom sa dostal k tomu, že vyrábal plechy z minci a neskôr z plechu. Ako sme sa k nemu dopatrali a k tým informáciám? No, to sme mali takú krásnu detektívku, že Betka, pretože sme vedeli. Kedysi v 70. rokoch sa po Brezovej skriklo, že u Zubákov za Bradlom v jednej kopanici žije pán Cigánek, čo vie robiť plechy ze strieberných penazí. Tak sa zhánali po Brezovej strieberné peniaze. No, bolo to. Ten druhý. Tak robil. No, roky išli, pravda, pán zomrel a teraz sa hľadalo potomstvo. Takže detektívka fungovala, ale máme potomstvo. Našla sa dcéra a nie len, že teda vedela, ale ona povedala, že ona s otcom to aj robila, že mu asistovala. A že sem tam, toto som pokazila, hento som urobila a tak. Tak robilo sa to, on to robil zo strieborných peňazí, ktoré tu máme, rozličných. A dobre, Hanka, môžeš. A vypracoval si vlastnú technológiu aj vlastné tvary, pretože to nebol človek žiadnym spôsobom školený ani v umení, ani v práci s kovom. Tam, že keď bola robota, tak vyrábal kosiská a keď mal čas, tak vyrábal hento. No, asi tak. A aj náradie si sám vypracoval, urobil a teda tá dcéra nám dopodrobna vysvetľovala, ako to fungovalo. Ale nedopátrali sme sa, ona nevedela, čo bolo vlastne spúšťacím momentom, že to začal robiť. Ale viete, keď sa začne rozprávať, pošeli, čo sa príde. Panenku. Máme v múzeu bábiku v brezovskom kroji a má plechy, maličké plechy. Janička, poznáš ju. A to je od toho pána Cigánka. A tá vnučka, tá dcéra, ktorá s nami rozprávala, tú panenku takto začala prezerať a hovorí, ale tú panenku šila naša manka stará. No a tak jedna možnosť je aj tá, že trebárs ten dobrý syn povedal, mama, však ja ti pomôžem. Totiž najťažšie na tom kostýme tej panenky bolo nájsť také gombíky, aby trošku pripomínali tie gombíky strieborné. Samozrejme, že to muselo byť niečo priemyselné, však čo ste v 70. rokoch, kde by čo zobrali. A on teda začal také maličké kúsky vyrábať, že to robil z plechu, ona hovorila. A teda ona to identifikovala podľa toho, ako to bolo šité, že to je teda tá mankistarina robota. Tak možno to bol ten spúšťací moment, že dobrý syn chcel mame pomôcť, ale to je len náš dohad, nikto nevie. Skrátka, bolo toho plno po Brezovej a po okolí, čo sa ľudia teda tešili a mali potom pekné kúsky všelijaké. Tak pán Cigánek od Zubákov. A Betka sa usmieva, že vie, že jej ďakujeme, že teda ona bola tiež jedna z toho reťazca, čo pomohla nájsť, kto ku komu patrí v rodine. No a ako to teda z tých mincí robil? Videli sme tú 20 korunačku a 50 korunačku, ktorú zháňali ľudia po Brezovej. Išiel aj chýr, že dával ich na kolajnice a nechal ich prejsť vlakom. Ale vlastne tá jeho dcéra nám povedala, že nevie o tom, že teda možno, že sú to nejaké klebety, ale ako mali chlapci tam mince dávajú, možno, že to nejak z toho povzniklo, že dávali si roztláčať tie mince. Mal, ako pani Jurčková povedala, vlastnoručne vyrobil náradie, mal klad so železným vrchom, volala to ako železná baba, do kliešti chytil mincu a s kladivom ju roztlkal do hladka. Potom zobral už nejaký hotový plech, ktorý mu slúžil ako mustra, obrezal si ten tvar
zahladil pilníkom hrany, potom znova priložil hotový plech, kde si vyznačil miesta na otvory a vyvrtal ich. A znova s pilníkom zahladil. Keď už nebolo dostať mince, tak používal plech a teda toto už sú tie jeho posledné, ktoré robil z plechu. Potom tam, ako pani povedala, urobil buchtičky, taký kvietok a takúto húseničku. Toto je teda ten plech z plechu a potom máme na fotografii aj plech z tých mincí. Tam je to vidno, že sú také zajdené, ale keby sa vyčistili, tak by boli pekné strieborné. No a znova sú nejakou cvernou prišité a zapínanie prúcla bola babka, detko. Na Mieve múzeu majú aj takýto prúcel s krásnymi filigránovými sponami, ale úplne vrchné spony boli práve tieto plechy z mincí s takýmto vtáčím motívom a tiež je tu jedna pani, ktorá ich má na sebe. Rozmýšľali sme, že prečo by bol zrovna tento jeden vrchný iný. Ten vrchný zakrývala čipka. Tieto samotné boli veľmi drahé, tie bolo treba ukázať, no a po tú čipku dali už niečo také nedrahé a tiež takýto filigránový plech by to možno, že nadvihoval tú čipku. Tento bol predsa len taký hladší, že lepšie na to sadla. Tuto máme ukážku strieborných plechov. Z prúcla mnohé boli veľmi poškodené a bolo treba ich nejako zužitkovať, predsa to nevyhodia. Áno, teraz dal to mne, pretože kedysi dávno, strašne dávno, prišli stričko od susedov a doniesli mi dar. Plech, to bol prúcel rozpadnutý a na tom boli olámané plechy. Dievča, u nás to doma chcú vyhodiť, ty to budeš vedieť urídiť. No, uríďte taký tovar. Tak, no, látka nebola k ničomu, ale už plech, no ale však je to striebro, čo s tým? Tak som teda vyšpekulovala, že to sa urobí ako šperky. No tak som to rozmyslela, čo s tým, naša keď šperky, tak zlatníkovi, nie? Išla som s tým k zlatníkovi a ten začal mudrovať. To ja s tým nemôžem nič robiť, pretože ja potrebujem vedieť presné zloženie toho materiálu. Na dety ja zoberiem 100 rokov staré presné zloženie. Boh vie, kto to kedy vyrábal. Tak som to spakovala, dala som to potom elektrikárovi, však vedel letovať. Tak sa to orezalo. A je z toho aj prívesok, aj náramok a ešte ostalo aj na takom odeve na svetri, ešte mi také spony zostali. Takže takto sa to dalo zužitkovať. Však keď bolo to očko nakrivo, tak to odrezala, dal to na druhú stranu. Však keď to letoval, no čo, to sa dalo. Druhé využitie je takéto, že to sú len gombíky navlečené na reťazke. Keď to chcete robiť, tak poprvé, musíte si to zobrať do obchodu, pretože oni na tých reťazkách sú niekedy tie očká také veľké. Áno, Andrej, už som si všimla, že hovorím krivo. A tam treba, aby to prešlo cez to očko, tá reťazka. No a treba to ale čistiť. Však striebro je striebro, treba to čistiť. Nedoporučujem, aby sa to čistilo tou vodičkou, čo je špeciálna na striebro, pretože ona vyčistí všetko. Aj tie štrbinky, ktoré sú tam a tie vytvárajú vzor na tom. Stará zubná kefka, najlacnejšia zubná pasta. Odrhnúť, umyť, usušiť a už to máme akurátne. Tak preto akurát teraz sme boli na fare, nás tam pozvali, sme spomínali, ako sme začínali, tak reku, ja preto chodím celý čas v takomto oblečení, aby som mohla predvádzať staré striebro. Ja jediná nie som z tých ľudí, čo sú tu v kroji nikdy, lebo to zase by sa k tomu kroju nehodilo takéto niečo. Takže takto to treba ozaj využívať, lebo je to večná škoda.
To sú tak nádherné roboty. A je to napokon aj drahé, veď je to striebro. A ja viem, že ľudia to na všelijaký spôsob likvidujú. Ešte mám k tomu aj prsten, pretože ako však prívesok a náramok, tak musíte mať prsten, nie? Môj tato bol na hríboch a doniesol miesto hríbov torzo prstena. Prosím ťa, čo nosíš také rárohy domov? No ale však to má punc. Strieborné. Ale nemalo to, hovorím, torzo to bolo, no tak skončilo to ve vrštaku, však dačo to je. No a keď sa robilo s týmto striebrom, tak to dostalo teda čestnú úlohu, že sa urezalo za gombíka očko a dalo sa tam, no ten gombík som našla u strýčka v šope zahrabaný v hline. To som vypaprala z tej hliny, umila, no a je z toho prsten. Takže toto máte jedno lepšiu historku ako druhé. Takže mám pokračovať. Ženy, čo nosili kroj, boli ohromne praktické a rozmýšľali, ako sa na Brezovej bolo zvykom, rozmýšľali v korunách. Takže sa šanovalo. A šanovalo sa aj na týchto veciach. Naša manka stará, ostali po nich prucle, kde boli gombíky predchodcovia strieborných. To bol nejaký zvláštny kov čierne, to bolo ťažké, to bolo. A táto povedal, to mali manka stará pracovné, robotné prucle. Lebo to už sa neužívalo na také sviatočné, to už sa užívalo strieborné. Druhá vec, druhý prúcel zase bol. Čo sú toto za gombíky? Hen tam je sako, tam to vidíte, tie sranda gombíky. A táto zase vedel, náš toto vedel šeličo. To sú gombíky z vojanského mantla. A doniesel ich brat, keď sa skončila prvá vojna, vzniklo Československo a boli ešte boje po Slovensku, boli dobrovoľníci, ktorí bojovali. A náš brat bol dobrovoľník a doniesel taký mantel a ostali gombíky. No, tak som to opucovala, vzala lupu, prečítala, lebo tam bol nápis Infantérii regiment. No teda peší pluk, však aj ja som pešiak, tak som si to prišila na zamatový kabátik. Tak to tam môžete vidieť, vojanské gombíky. No a aké ďalšie využitie tých šperkov? Ak máte celú sadu a chcete sa nosiť v kroji, tak dajte si ušiť. Tuto je nevesta z Turej Luky v prúcli s brokatom, ktorý sme dali ušiť, alebo teda vyrobiť. Kopanice v kroji. Išlo do hedva český brokát a podľa toho starého brokátu dali ušiť nový a z brokátu aj nový prúcel. No ale bolo treba nejaké tie spony a dievča malo iba 5 a bolo treba aj tento posledný. Našťastie tu máme šikovnú Ninu, ktorá ten vedela vyhotoviť a takto vlastne nie ani pozná, že ktorý je nový, ktoré sú pôvodné. Takže ak chcete, tak dá sa aj v Brumovicách sa dajú kúpiť rôzne brokáty a dať ušiť a nosiť sa v kroji aj v dnešnej dobe. Ešte by som chcel srdečne poďakovať aj pani Vaškovej, ktorá nám vlastne zdieľala informácie o pánovi Cigánkovi, aj Alžbete Krásnej, u ktorej sme boli na výskume sfotiť rôzne gombíky, tiež pánovi Glockovi, ktorý nám poskytol informácie o tých banskobystrických zlatníkoch a aj múzea, ktoré sme navštívili. Chcete povedať? Áno, pretože pri tých našich rečiach sme nepovedali, ako vlastne ľudia v našom kraji získavali, odkiaľ tieto gombíky. Vyrábali sa na Hornej Nitre, to je tam Prievidza, Bojnice, to okolie, lebo tam bola aj teda tá ťažba striebra, aj potom to spracovanie a robili to tí Nemci, tí Sasi tam.
A tým, že oni boli protestanti, evanielici, tak evanielické obyvateľstvo, to bol vtedy taký spôsob, jedni druhých sa podporovali aj nákupom tovaru. Tak preto sa toto šírilo hlavne v evanielických oblastiach a od nás sa tam chodilo nakupovať. Ja viem, ako mi teta hovorila, keď som sa jej pýtala, kde chodili manka stará kupovať to striebro. A teta hovorí, ja som chodila s nimi, ja som bola malá. A kde ste chodili? Za Váh. To bolo presné zaradenie, ale malo to logiku, pretože od Brezovej, keď sa išlo niekde do Piešťan, lebo kde prekročil sa Váh a už sa tam prišlo na nejaký výročný jarmek, a to zase oni si vedeli zistiť presne, nepotrebovali internet, kde, kedy, aký jarmek bude, pretože existovali dva druhy kalendárov v každej rodine. Jeden bol tranovský a jeden bol domová pokladnica. A v tej domovej pokladnici boli termíny, kedy, kde bude aký jarmek a už oni zase vedeli, kde majú ísť, kde budú nejakí dobrí predajcovia, výrobcovia tohoto striebra. A to bolo pre nás zaujímavé. A zase tam ďalší, čo sme mali tú Bystricu, to už bolo pre nás aj priďaleko. Ale zrejme celkom nie, pretože evidentne podľa toho puncu niektorí sa posúvali. Takže fungovali tie obchody tak, ako fungujú zhruba aj teraz. Len teda nevieme bližšie v tej Prievidzi, ako to na tej Hornej Nitre bolo, keď teda oni to tam stihli skinožiť. No a ešte bola jedna zvláštnosť. Na Morave v Strážnici žil keramikár Hermann Landsfeld, bol to ináč zakladateľ modranskej majoliky. A bol to podľa toho, čo mi povedali v Prahe v Národnom múzeu, najlepší znalec v Československu, čo sa týkalo keramiky. Robil výskumy a venoval sa hodne habánskej keramike. A teda životu Habánov, Habáni, pravda, novokrstenci. Takže to bolo zaujímavé. A keď som sa k nemu dostala, že som z Brezovej, on hovorí, no ale to tam blízko ste, ako je Sobotište. No to sme. Ale ja mám jeden problém, jednu nevyriešenú záhadu a nedokážem ju rozriešiť. Nevedeli by ste? A povedal, čo teda ho trápi. Pri tých výskumoch on zistil, že tie ženy habánske, novokrstenské, tí ľudia vôbec sa veľmi dištancovali od miestneho obyvateľstva. Oni žili takým komunitným spôsobom, spolu pracovali, spolu deti vychovávali, spolu varili, mali domy stávané ako činžáky, že každú izbu nejaká rodina obývala. Ale že on zistil zvláštnosť, že tie ženy používali tie strieborné spony. A odrazu, to boli tam v Sobotišti, ženy to používali, domáce obyvateľstvo a nič nemali s tými ľuďmi a naraz len majú hen také veci. Veru, to som nevedela, samozrejme, však čo som bola mladá. A potom som zase ja pre zmenu, kde som sa dostala, tak som vždycky o tom každému to na nos vešala. No a nikto nevedel. Lenže po revolúcii sa začali vracať z cudziny sem k nám rozliční emigranti, ktorí na rozličný spôsob boli nútení žiť vonku. A na Brezovu sa dosťahoval pán doktor Tesaš. No pochopiteľné, ako bol historik, tak som to hned hlásila aj jemu, takú múdrosť. A on nám na tak čudne pozrel a hovorí, a to nevieš? Že to je normálne. No, mne nebolo. A vysvetlil to jednoducho. Bolo to normálne. Tí Habáni, oni prišli z nemeckých a švajčiarských oblastí a oni tam túto prácu poznali. Čiže oni, keď sem prišli, oni tu našli svoju robotu. Preto si oni tie ozdoby zobrali na svoje oblečenie. No a odtedy ja hovorím, že my sme tu žili tak, ako sme boli, že sme mali zadratovanú republiku a mali sme zadratované myslenie. Lebo my sme nerozmýšľali, čo je za hranicami. My sme len vedeli, čo je po hranicu. No a toto boli teda už tie cezhraničné rozličné vzťahy, čo sme my proste nebrali na vedomie. Tak, čo ešte povieme? Asi aj všetko.
Už je všetko? Tak, Miško hovorí, že je všetko. Tak ďakujem pani Juričkovej, že so mnou vlastne odprezentovala prvú časť prednášky aj Hanulke, ktorá nám pomáhala. A teraz plynulo prejdeme do tej druhej časti. Tak privítam tu Ninu Válku, ktorá je umelecká šperkárka a teda venuje sa modernému šperku, ale aj výrobe filigránu, sponám, plechom. Nina študovala na škole umeleckého priemyslu a tam vlastne sa zaoberali modelovaním, kresbou textil. Bavilo ťa to? No, takže dobrý deň. Ešte sa predstavím, Nina Válka, ale mnohí ma možno poznáte, Abramovičová. Som vlastne odtiaľto z Košarísk. A teda, ako si spomenul, tak áno, moja cesta sa začala na strednej škole, kde som išla na umeleckú školu, ale odbor bol teda textil. To ma až tak nebavilo, nenaplňalo, ale vlastne aj cestou som sa dostala k tomu, že som začala robiť s kovom. Lebo som hľadala rôzne možnosti, ako sa z toho textilu dostať, lebo ma to strašne nebavilo. A ďalej potom vlastne aj na vysokú školu, keď som sa mala rozhodovať, tak som si zvolila vlastne kov. A bolo to umelecké spracovanie toho kovu na VŠVU v Bratislave. Takže tak sa to vlastne asi začalo. No. A teda už si vyštudovaná, aj nám predáš, koľko máš rokov, lebo pôsobíš veľmi mlado. Ďakujem. Mám 27, áno, už som 2 roky, alebo už aj 3, no už som proste po škole. Takže už pomaličky si začínam zriaďovať svoju dielňu, ale keďže som mladá, tak to ešte nejde úplne tak jednoducho, takže popri tom máme ešte aj inú normálnu robotu. Ale teda vlastne tá moja dielňa pozostáva hlavne teda aj z toho, čo tu vidíte. Je to nejaký obrázok od môjho zlatníckeho stola a vlastne my sme si tak povedali, že vám ukážeme asi aj trochu z toho môjho náradia, tak som vybrala nejaké základné. Tak tu je vlastne plynový horák a toto, ten zlatnícky stôl, ešte na ďalšej fotke je to lepšie ukázané. Tu je vlastne pohľad z hora. Je tu vlastne ten zlatnícky stôl je takto koncipovaný, aby lepšie sa mohlo za ním rezať ten kov. Lakte sa vlastne položia na tieto dve strany a to kopyto, čo je v strede, tak vlastne tam si viete ten kov všelijako... Tam si vlastne viete ten kov všelijako otáčať, pretože zlatnícka pilka sa musí držať rovno, keď režete. No a potom sú tu rôzne druhy kyselín, ktoré sa používajú vlastne pri zlatníčine. Žltý je Vitrex, ktorý nám vlastne aj vedie tú spájku, aby zašla presne do toho spoju, kam chceme. A potom teda fluorón a potom je Vitrex, kyselina, ktorá nám čistí od tých oxidov, keď už vlastne po tom žíhaní aj po tej spájke. A potom sú tu nejaké druhy teda rôznych kliešťov, kladiviek, krížových pinziet a teda toto je v súčasnosti môj horák plynový. Ešte je tam ďalšia fotka. Tá bude ešte na druhej fotke. A tuto je to teda lepšie vidieť. Tu je tá zlatnícka pílka, s ktorou sa teda reže rovno. Takže preto je dobré to kopyto. A teda ešte bližšie nejaké kliešte, šublera samozrejme, kladívka. Tu sú aj rôzne cizelovacie, potom klasické gumené, aby sme si to nepoškrábali a malé nitovacie. To je asi všetko k tomuto. Chceš, či mám hovoriť plynule? Dobre, tak my sme si to tak skoncipovali, že vám ukážeme aj ten odlievaný šperk, teda tie pracky hlavne to boli a potom vlastne ten filigránový. Takže toto je k tomu odlievanému šperku. Keď vlastne robím odlievaný šperk a mám teda ten originál, tak je to oveľa lepšie, pretože ten originál si môžem zaformovať, ako to tu môžete vidieť.
a vlastne si na ňo spravím formu. V dnešnej dobe je to jednoduché, lebo máme rôzne materiály, s ktorými sa dá pracovať a ja používam silikón. Takže takto si robím silikónovú formu. Zaformujem si to priamo do plastelíny najjednoduchšie a vystavam takú ohrádku, do ktorej sa naleje silikón a keď to stvrdne, máme z toho formu. Môžeme. Mám aj ukážku formy, ale je taká malá. Či mám dať kolovať? Táto je malinká, lebo som teda... Toto je vlastne ten silikón a tu je z toho tá... Odliatok. Odliatok. Neviem, keď takto potom... Možno dať kolovať? Asi, aby ti to nepoškodili, tak... No. Dobre. A tu je to teda ešte tiež možno dobre vidieť, že si to vlastne ten originál si dám, zaformujem do plastelíny a teda tu je ten voskový odliatok, ktorý teda nie vždycky vyzerá úplne úžasne. Sú tam rôzne teda tie stekance, to sa musí samozrejme opracovať. Môžeme ísť ďalej. Urobíš presne toľko odliadkov, koľko máš mať výsledných produktov? No, vždycky robím viacero odliadkov, aby niekedy sa môže stať pri odlievaní chyba, že sa to proste neodleje, alebo niektoré... Lebo keď sa odlieva, robí sa taký stromček, na ktorý sa ukladajú takto vlastne tie jednotlivé veci, ktoré sa chcú odliať a niekedy sa to vplyvom tej teploty môže celé tam vnútri rozpadnúť. Niekde sa nedostane ten kov potom, takže pre istotu si robím vždycky viac. Aspoň o 2-3 kusy. No a tu je to vidieť postupne od formy až po teda ten voskový model a tu teda originál. Aha, to je originál, že nemáš ten hotový výrobok. Aha. A čiže toto už... Toto už je vlastne nejaká ukážka z toho procesu, kde sa to teda musí potom opilníkovať, po prípade, keď je to moc hrubé, urobiť z toho tenší produkt. Áno, ale tieto už sú pekne opracované. Tie už majú pekne ten tvar, takže tie už sú zbavené tých stekancov aj všetkého ostatného. No a tu je vidieť, ako vlastne mi prídu, ako teda výjdu tie veci odlievané. Je to, ani by ste nepovedali, že to je striebro, je to častokrát zájdené, je to ešte také nahrubo opracované. Sú tam vždycky štočky, to sú vlastne voskovej kanáliky, cez ktoré sa ten kov dostáva do tej formy. Takže to treba všetko opracovať a po prípade ja si ani tie dierky nerobím, ktoré bývajú, robím si ich až potom. Takže tuto už sú vidieť výsledné produkty. Treba ich vyleštiť, opracovať, spraviť dierky. A toto je z druhej strany. Áno, no. Ale tak ešte to tam budem mať aj z druhej strany. Tu je ho trošku vidieť zbližša. Vlastne ten predok a tuto je zadok, ktorý robím vždycky až naposledy a ten si robím už vlastne priamo buď zo šíny alebo z nejakého drátu. Spravím si kolečka a tie sa potom k tomu priletujú. Koľko to trvá tento proces? Dlho, ale neviem to povedať úplne presne na hodiny, lebo kým sa spraví tá forma, dlho to trvá, potom kým si to dám odliať. Momentálne si neodlievam sama doma, lebo nemám tú pec, tá je strašne drahá. Takže si to dávam odlievať jednej firme, aj na to sa vždycky čaká, takže väčšinou taký mesiac, 2 si nechávam ten priestor, kým ich reálne urobím. No a dostávame sa k tomu filigránovému šperku. Ako teda Miško hovoril, tak filigrán je teda technológia. Sú to vlastne tie 2 drátiky tordované, stočené dokopy. Je tu vidieť, tu som dala aj ukážku, ako som si ja spracovávala krézebne vlastne tie gombíky, keď som sa k ním dostávala. Pretože, ako som už spomínala, ja som študovala umeleckú školu, my sme sa venovali šperkarine, ale
my sme proste robili umelecké veci. My sme častokrát naše produkty reálne boli z uhlia, alebo z vlasov, alebo z húb sme tvorili. Takže tú šperkarinu sme mali popri tom ako lekcie v škole a preto som sa tomu až tak nevenovala počas školy. Ale keďže sme sa dostali k tomu filigránu, tak ma to veľmi zaujalo, lebo som z tohto kraja, mám rada kroje naše, tak som si povedala, že sa tomu budem venovať viac do hĺbky sama a postupne som teda prichádzala na to, ako to robiť, aby to vyzeralo jak z toho kroja. Lebo teda môj úplne prvý výsledok bol asi toto. Že som si skúšala teda rôzne tie veci natavovať k sebe. Ešte ten drát bol hrozne hrubý, takže toto je teda moja prvotina. Ešte keď pôjdeme ďalej, tak aj tuto sú nejaké moje prvotiny. Napríklad na tomto strede je vidno, že ten drát bol naozaj hrozne hrubý. To som ešte len robila z nejakého odpadu, čo sme mali. Skúšala som si to. No, treba nejako začať. Hej. A asi toto boli už prvé také, ktoré už boli také lepšie. To som robila už zo striebra a ako teda šperkár som to robila na predaj, na nosenie vlastne na reťazke. No a postupne od toho som sa dostala k tým filigránovým gombíkom. Dala som sem nejaké fotky, aby ste videli ten postup vlastne tej tvorby. Každý ten filigránový gombík sa skladá tak minimálne z 50 kusov. Každú vec si robíte sami, lebo vlastne sú dve možnosti, čo si môžete kúpiť, teda 3. Je plech, drát alebo šína. Šína je teda drát, ktorý má štvorcový profil. Takže z tohoto vychádzate a všetky tie veci si robíte sami. Takže tie slimáčiky, teda z toho tordovaného drátu, z toho filigránu, tiež každý zvlášť osobitne, aj tie guličky si vyrábate sami, úplne všetko. A začíname teda vždycky, teda aspoň ja, keďže som na to prichádzala sama, takže robím si najprv tú kvetinku, ktorú vyplním a až potom sa to začne vlastne ohýbať v takých ankách do tej polguličky. A tu je ukážka vlastne z toho, keď sa tie jednotlivé časti na seba letujú, lebo ja si vytvorím najprv ten prvý kvietok, na ňo ide potom ten druhý a potom na ňo ide až tá výsledná horná polgulička. Ešte tam bude aj také video, takže potom to vidíte lepšie. Tu ešte vlastne na tom predošlom používam dosť často kaolín, čo je táto biela vec na tom nanesená. Ona mi vlastne pomáha, aby sa tam nedostávalo toľko tepla na tie miesta, na ktoré nechcem, aby sa to celé nerozpadlo. Lebo ako sa už o tom tu hovorilo, pri tom filigráne je blbé na tom to, že tie niektoré časti sú strašne tenké, ďalšie sú mohutnejšie, inak berú teplo, takže je možné, že tú spodnú časť, ktorá je oveľa mohutnejšia, budete mať skôr nahriatu než tie horné časti, teda tie horné časti skôr, teda tie tenké. Môže sa to celé rozstaviť, rozpadnúť, takže preto je dobré toto používať, keď nechcete, aby sa niečo rozpadlo. No. A tu taká vlastne ukážka, že áno, z tých jednotlivých malých častičiek, ktoré sa teda potom dávajú na ten plech. Je tu vlastne taká nejaká ukážka. A takisto aj toto je zrovna ukážka z toho prúcla, čo tu pred chvíľku ukazovali. Treba teda začať s tými jednotlivými časťami. A takisto aj tu je to vidieť, že to je vlastne všetko z tých malých častičiek. A teda tu zase je vidieť ten zadok, keď sa robí, až teda ja to robím nakoniec, alebo respektíve niekde v strede, podľa toho, čo sa na tom ešte na vrchu nachádza. A častokrát si pomáham takou treťou rukou a krížovou pinzetou, ktorá mi to vlastne všetko drží. Máš to ešte vlastne naletované na tom dráte? Teraz to letujem, takže robím tam to zapínanie, to babka, detko. Takže
No a vlastne je tu aj možno vidieť, že keď sa to robí, tak ten zlatník si musí pomáhať, že si to všelijako vystavuje, že si to napríklad musí takto umiestniť medzi tieto dva a rozmýšľať, že keď sa to nahreje, niečo sa môže pohnúť a musí proste predtým premýšľať, že jak to dá, aby to správne zaletoval, ale musí myslieť ešte na tie veci, ktoré už zaletoval, lebo tie sa vlastne vplyvom toho tepla začnú takisto hýbať. Ale keď si to dobre upevníte, napríklad túto som sa to snažila dať tak, aby tá časť spodná bola vlastne vo vzduchu, aby tam to nemohlo náhodou niečo pohnúť. Takže... No a tu je ešte ukážka, to bol originál a teda v procesu tvorby tá kópia. A ideme už vlastne na veci, ktoré som robila ja, teda už reálne na tie výrobky. Toto boli moje prvé plechy, čo som robila. Boli robené z alpaky. Som si vlastne vymyslela zjednodušene možno tú verziu toho zapínania, aby sa to tam nemuselo letovať. Takže som si vytvorila tie ďúrky. Aj tam vlastne neboli zozadu naletované tie krúžky na prišitie. A tu sú moje prvé filigránové gombíky, ktoré som robila. Teda samozrejme som to koncipovala, že nosiť na reťazku ako šperk. Tuto už som išla do tých ťažších, čo som si kedysi myslela, že to nikdy nedokážem, ale bola to pre mňa taká výzva a už teraz by som vedela úplne presne, jak na to ísť. Tam už som vlastne začala používať ešte tenší drát a tu sú tiež nejaké ukážky tých gombíkov. Tiež som z toho robila prstenie aj náušnice. A potom som mala jednu takú peknú zákazku na brošne, vlastne na rukávce. A tam už som to doplnila tiež nejakými zirkónikmi. A takisto jeden zo setov, kde je náhrdelník a prsteň. A teda tu je tá spona, čo ste aj pred chvíľkou sme videli ten prúcel. A ešte teda jeden nákrk prívesok. No a keďže sme to mali koncipované, že aj ukážem, že čo aj ja reálne robím, aby ste videli, že sú to také dva odlišné svety, takže toto je niečo z mojej vlastnej tvorby, alebo teda z vysokej školy, čo sme robili. Takže naozaj sú to také materiály od kovu niekedy dosť vzdialené. Toto boli brošne s uhlím, alebo teda s pastelom, ktoré farbili, keď si ich človek dal na seba. Toto boli také prstenie, v ktorých sa otáčali železné piliny. Tuto boli všade magnety, takže ten prsteň hral takými rôznymi obrazcami vnútri. Toto je vytvorené z rohoviny a teda tiež s nejakými medenými, mosedznými vecmi. A toto bola moja diplomová práca, to boli šperky z húb, teda respektíve z podhubia, takže naozaj úplne odlišný svet. Boli to vlastne také biologicky sa rozložiteľné šperky, ľahké, síce boli obrovské, ale boli ľahké, pretože to bolo teda z tých húb. Taký materiál budúcnosti sa mu hovorí. A tiež niečo možno z mojej tvorby, tu boli tiež také prstenie, kde som využila takisto zase železné piliny, ale s epoxidom. To sme boli v Prahe vlastne na Design Weeku s tým a toto bola taká spolupráca s textiláčkou, kde sme takisto boli v Prahe na, tuším, to bolo už Czech Design, tiež niečo také. Takže taká ukážka z mojej tvorby. A ešte sa teda už teraz hlavne venujem tým komerčnejším veciam, ale sú to teraz hlavne obrúčky na svadby. Toto boli obrúčky vlastne robené z konkrétneho stromu. Tam bol odliatok tej kôry,
pretože snúbenci sa pod tým stromom vlastne zasnúbili, aj tam prežili rôzne tie nejaké začiatky ich vzťahu, takže tie prstene boli vlastne pre nich tak nadizajnované, aby im to pripomínalo vlastne ten strom. Tu je zase jeden zásnubný a takisto svadobné obrúčky, ktoré do seba zapadali. A to už teda bude všetko. Po prípade môžeme pustiť to video, aby ste videli, že jak sa vlastne ten filigránový gombík robí, že vlastne je to kopec tých častí, teraz sa nanáša spájka. Tu som zase použila kaolín, zase nanášam spájku, letujem a to už bude koniec. To bolo také krátke video, nie úplne z celého procesu, ale viete si aspoň predstaviť, že je to vlastne taký vrstvená vec. Takže vraciam ti. Tak ďakujem veľmi pekne Nine Válke, že nám ukázala niečo z jej dielne a výrobkov. Dúfam, že ste sa niečo nové a zaujímavé dozvedeli a že sa vám prednáška páčila. Ďakujeme. Thank you.